Ja by som vás chcel všetkých srdečne privítať. Také dôležité, čo ešte treba povedať, že naše divadlo má 5 rokov. Teraz oslavuje 5. výročie a po minulých hrách sme prišli k tomu, že by sme mohli vyskúšať si aj niečo iné, ako ste nás vy doteraz videli. Pre mňa to bola tiež výzva ako režiséra vyskúšať si trošku iný žáner a je to taká slovenská tragikomédia, ktorú dnes uvidíte. Autorkou je Božena Slančíková Timrava. Ja som z Turca, ja poviem Timrava a tunak sa hovorí asi Timrava, som to tak asi očítal. Takže u nás v Martine je to Timrava. Je to 107 rokov starý text, ale napriek tomu je veľmi aktuálny. Je to obraz nás, najmä vy, čo pochádzate z dediny a poznáte tie vzťahy, ako to na dedinách funguje, takže tu na tomto javisku to uvidíte. Takže aj napriek tomu, že ten text je starý, situácie a charaktery, ktoré sa tu na tomto javisku ocitnú, sú aj v dnešnej dobe, žiaľ, miestami. Takže ja vám chcem popriať, aby ste si túto hru užili, chcem popriať všetkým hercom, aby sa vám dobre hralo. Vám všetkým prajem príjemný umelecký zážitok. Ako je hovoril Robko, vedúci nášho divadelného súboru, bude aj prestávka, ktorá bude, myslím, že po hodine. Tak necelé hodinke, na 20 minút. Áno, bude aj prestávka na 15, lepšie 15 minút ako 20. Takže nebojte sa, bude čas aj na vydýchnutie. Takže prajem, aby ste si to všetci užili. Ďakujeme, že ste prišli. Tak, milý Tino, ja by som sa ťa veľmi rada opýtala, ako hodnotíš túto dnešnú hru, že či to bolo teda zvládnuté z tvojho pohľadu? Bolo to veľmi zvládnuté, ale napriek tomu sa teším na prvú premiéru a druhú premiéru, lebo toto bola predsa len taká generálka verejná, ale musím ich naozaj všetkých pochváliť, že napriek tomu, ako je to ťažká hra, že to zvládli, že obstáli a vydržali až do konca. A nebolo ti ľúto, že túto hru si len tak sledoval zozadu, nechcelo sa ti hrať s nimi? Nebolo mi to ľúto, pretože v nedeľu hrám ja. Pretože sa alternujem, ale áno, je to také, že keď iba sedím, tak je to také, no, radšej som na tom javisku ako v hľadisku. A bolo náročné zorganizovať takúto tragikomédiu? Bolo náročné, tak je to 17 hercov, ktorých trebalo obsadiť, aby si každý zahral. Do toho samozrejme doľaďovanie všetkých skúšok, takže toto bolo veľmi náročné, takže samozrejme pri menších hrách je to o dosť lepšie, ale akože na jeden dátum a na jeden termín toľko ľudí je pri tejto hre veľmi náročné, takže áno, bolo to náročné a myslím, že to bude náročné pri tých reprízach, ale proste je nás veľa, ale aj napriek tomu verím, že každá repríza bude naplnená všetkými týmito ľuďmi, ktorí sú na tomto javisku a že bude taká dobrá a ak nie lepšia ako dnes.